Vítajte pri našom ďalšom rozbalení novinky od výrobcu Marantz. Nový stereo receiver so značením Stereo 70S vychádza dizajnov z koncepcie integrovaných zosilňovačov model 30 a model 40N. Prináša tak úplne nový dizajn predného panela, ktorý môžeme vidieť postupne vo všetkých zariadeniach Marantz. Rovnako bude novinka dostupná v čiernom a strieborno-zlatom prevedení. Marantz Stereo 70S funguje ako plnohodnotný integrovaný zosilňovač triedy AB a prezentuje sa typickým teplým, bohatým a detailným zvukom, ktorý hi-fi nadšenci od tejto značky očakávajú. S výkonom 2x75 W pri 8 ohmoch ponúka frekvenčnú odozvu 20 Hz až 20 kHz pri skreslení 0,08%. Príjimač je vybavený modulmi HDAM ako Hyper Dynamic Amplifier Modules, ktoré boli vyvinuté tak, aby výrazne prekonali tradičné operačné zosilňovače na čipe, bežne používané v konvenčných audioproduktoch. Cieľom je dosiahnuť ten najhudobnejší zvuk. Poďme sa pozrieť na obsah balenia a na samotný zosilňovač, ktorý nám prišiel v čiernom prevedení. Poďme si opísať samotné balenie. Vo vrchnej časti nás výrobca znovu informuje o tých základných funkciách a výbave zariadenia. Ja by som vyzdvihol hlavne aktualizáciu HDMI portov, kde je už podpora 8K videa, HDR10, nechýba samozrejme multiroomová platforma HEOS, rôzne sieťové možnosti pripojenia ako je AirPlay, Spotify Connect, hudobné služby ako je Tidal, Spotify, Bluetooth, internetové rádia zastrešuje platforma TuneIn, nechýba spolupráca s hlasovými asistentmi, prípadne okrem klasického FM rádia, tak aj DAB rádio. Poďme sa pozrieť dovnútra. A tu sme ešte videli zmienku aj s QR kódom, kde si môžeme stiahnuť aplikácie pre ovládanie. Jedna je priamo od Marantzu, druhá hlavne pre multiroomové funkcie HEOS. Vo vrchnej časti máme krabicu s príslušenstvom. Klasika, diaľkové ovládanie, ktoré tiež prešlo redizajnom s plnou funkcionalitou. Wi-Fi, Bluetooth antény, batérie pre diaľkové ovládanie, samozrejme prožúrky a anténa pre FM, prípadne DAB. Ďalej tu máme napájací kábel v zadnej časti a samotné zariadenie. Ako som spomínal, prišlo nám v čiernom prevedení. Poďme sa bližšie pozrieť na predný a zadný panel, aké funkcie a výbavu ukrývajú. Tradične v prednej časti nachádzame hlavné tlačidlo zapnutia a vypnutia a presne na druhej strane je slúchadlový výstup, prepínače vstupov, možnosť reproduktorov, či už A alebo B speakers, prípadne zároveň v prípade biamping, balans, čiže vyváženie medzi ľavou a pravou časťou, nastavenie basov výšok, ovládanie hlasitosti a veľký OLED displej. V zadnej časti sa nachádzajú konektory pre Wi-Fi, Bluetooth anténu, jeden v jednej časti a druhý zrkadlovo na druhej. Ďalej tu máme digitálnu sekciu pre pripojenie digitálneho audia v podobe coaxial optical, teda napríklad s televízorom, pripojenie na váš USB kľúč, USB hard disk s audioknižnicou, ak nevyužívate Wi-Fi, tradične LAN port. Ďalšie USB pripojenie, tentoraz ponúka výrobca možnosť napájanie externého, napríklad multimediálneho prehrávača, ktorý spojíte HDMI káblom priamo do HDMI vstupu a cez USB ho nabíjate. Vstupná časť pre HDMI je rozdelená pre 3 HDMI zariadenia v 4K rozlíšení a 3 pre 8K. Ďalej tu máme jeden výstup pre televízor, v tomto prípade s Audio Return Channel, čiže môžete si zviesť vaše audio z televízoru a takisto sa synchronizujú ovládacie prvky. Najpotrebnejší samozrejme vstup alebo teda port pre napájanie. Sekcia pre výstup na reproduktory, A speakers, B speakers
A ďalej analogová časť pre pripojenie napríklad gramofónu alebo iných audio zariadení, ako je CD prehrávač. Výstup pre zónu 2, ktorá je potom samostatne s možnosťou ovládania cez aplikáciu. A ďalšie výstupy pre aut, ako napríklad subwoofer. Remote control ukrýva možnosť zapínania a vypínania ďalších Mariantz zariadení. Posledné tu máme konektor pre FM DAB anténu pri príjem rádií a fónov vstup s uzemnením. Nový stereo receiver je možné otestovať v našich predajniach Biz Audio v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Často ho ponúkame v kombinácii s reproduktormi Sonus Faber a Bowers & Wilkins. Do menších priestorov budú určite zaujímavé regálové reproduktory, ako Bowers & Wilkins 606 S3 v tejto najnovšej generácii, alebo Sonus Faber Lumina 2. Pri nižšej hlasitosti ponúkajú detailný a bohatý zvuk. V prípade väčšieho priestoru doporučujeme slupové verzie reproduktorov, konkrétne Bowers & Wilkins 603 S3 alebo Lumina v verzii 3 a 5. Vďaka ich konštrukciám získate ešte plnší a basovejší charakter zvuku. Ďakujem za sledovanie videa a vidíme sa pri ďalších novinkách v portfólii spoločnosti Biz Audio.